Smolný Peter. Žil raz v muskavských lúčinách jeden sedliak a ten mal 3 synov, Petra, Jána a Júria. Júri bol veľmi prefíkaný, Ján bol šikovný a Peter trochu nahlúply. Preto Júri vozil uhlie a zbožie do mesta. Ján mal na starosti práce okolo domu a nahlúply Peter deň čo deň čupel v drevárni a štiepal smolienky. Raz prišiel Júri z mesta a rozprával, že sa krásna slečna Hanka zo skleného zámku bude vydávať. Dostane ju za ženu ten, kto v určený deň prvý vyjde hore na sklený zámok. Jej otec vyzval na preteky všetkých mladých mužov z celej krajiny. Nebude to ľahká vec, lebo zámok stojí na vysokom strmom vrchu. Ján a Júri chceli skúsiť šťastie. Pokúpili si prekrásne postroje na kone a skvostné šaty. Starostlivo si česali a šírovali kone a krmili ich do síta. Peter len počúval, keď sa bratia chvastali, ako by už boli zvíťazili v pretekaní. Aj on by bol rád išiel s nimi, no nepovedal ani slovo, veď by ho bratia i tak len vysmiali. 3 dni pred tým, ako sa mládenci mali pretekať, musel Peter hrabať seno na lúke. Keď už bol ustatý, ľahol si na kopu sena a zaspal. V noci prišiel na lúku kôň a pustil sa do sena, na ktorom Peter ležal. Peter sa prebudil, vyskočil a chytil koňa za ohlávku. Kôň sa naľakal a chcel újsť, lenže Peter ho pevne držal a zvolal. Nepustím ťa, moji bratia pôjdu o 3 dní ku sklenému zámku, i ja by rád šiel s nimi. Donesieš ma tá. Kôň odpovedal. Ak ma pustíš, prídem o 3 dní večer osedlaný krásnym postrojom a donesiem ti skvostné šaty. Peter chvíľu premýšľal a potom koňa pustil. Keď prišiel deň pred veľkými pretekmi, vyobliekali sa obaja bratia čo najkrajšie. Aj Petrovi sa ich skvostné šaty veľmi páčili. Večer odbehol smutný na lúku, ale tam po koňovi ani chýru. Ľahol si pod krík. Len čo zaspal, začul erdžanie a keď sa prebudil, hneď zazrel pekne osedlaného koňa, ktorý niesol na chrbte jagavé šaty. Chytil žrebca, vzal skvostné šaty, ale že boli také parádne, nedaj Bože si poradiť s obliekaním. Tak prešla celá noc. No na svítaní niesol sa ako ozajstní mládenci na koníku sklenému zámku. Predbehol všetkých, uháňal po horách a dolinách a hnal sa napokon skoro kolmo hore bralom, až prišiel k zámockej bráne, ktorá sa s vrzgotom pred ním otvorila. Tam ho čakala mladá, pekná zámocká pani s otcom a veľkým húfom služobníctva. Privítala ho s úsmevom a jej otec sa ho privetivo spýtal, odkiaľ pochádza. Prichádzam zo Smolného zámku, odvetil Peter. Lenže takýto zámok pán nepoznal. Preto sa chcel najprv o ňom povyzvedať, kým by mu dal dcéru za ženu a prikázal Petrovi, aby prišiel ešte raz o 3 týždne. Potom mu daroval zlaté hodinky a slečinka mu nastokla na prst zlatý prsteň. Peter sa teda pobral domov. Kôň ho odniesol späť na lúku a sľúbil mu, že o 3 týždne zasa príde. Na druhý deň ráno, keď sa i bratia vrátili, sedel Peter už v drevárni. Hodinky ukryl pod drevom a prst, na ktorom mal prsteň, si obviazal. Jan a Júri veľa rozprávali rodičom o pretekoch a povedali. Ten na tom pozlatenom koni jazdil tak rýchle, že kamene len tak odfrkovali. Náš Brnoš bol síce vždy na samom predku, ale napokon nevládal preskočiť priekopy.
Škoda, lebo môj Brnoš sa všetkým páčil. Chválili ho, aké má štíhle nohy a ligotavé stehná. Juri sa spýtoval. Peter, a ty si sa nedíval na tých jazdcov? Peter mu na to. Pravda, že i ja som sa díval. Prvý jazdec mal skvelého koňa a oblečený bol v skvostných šatách. O 3 dní prišla k ním do dvora akási vznešená pani a spýtovala sa. Ľudkovia milí, hľadám smolný zámok, nože mi ukážte, kade sa tá ide. Ale ani otec, ani Ján a Juri nevedeli o nič o takom zámku. Napokon zavolali Petra. Pani ho však spoznala i v špinavej zasmolenej kabanici a spýtala sa. Čo to máš? A ukázala na jeho uviazaný palec. Och, zamrmlal Peter. Škriabal som sa trocha s cekerou, nuž som si to pomastil. A pani sa už viac nevypytovala a odišla. Keď prešli stanovené 3 týždne, ľahol si Peter večer zasa na lúku. Prostred noci šklbal Petra akýsi mužíček, doniesol mu nové zlaté šaty, kázal mu sadnúť do koča, v ktorom boli zapriahnuté 4 kone a povedal. Choď teraz do skleného zámku, ale každého žobráka, ktorého cestou stretneš, musíš vziať so sebou. Keď sa Peter chvíľu viezol, stretol chromého vandrovníka, ktorý ho prosil o nejaký milodar. Peter sa ho spýtal. Kto si? Som veľký pijan. Nastúp, pijana budem potrebovať. Potom stretol žobráka s veľkými ústami. Kto si? Spýtal sa Peter. Som veľký jedák. Nastúp, jedáka budem potrebovať. Napokon postretal ešte chýrneho bežca, veľkého siláka a vyvalovača s mocným hlasom a všetkých vzal so sebou. Pred východom slnka boli asi na míľu od zámku. Už zďaleka videl Peter, že sa ku sklenému zámku uberá veľa kočov, jeho kočiš však musel ísť hustým lesom. Na ceste ležali porúbané kmene stromov a koč sa nemohol dostať ďalej. V tom povedal silák. Ak chceš, uvoľním ti cestu. Vyskočil z voza a poodhadzoval kmene nabok. A ešte pred súmrakom sa dostali pred bránu skleného zámku. Peter sa potmehúcky usmieval, keď ho slečinka vzala za ruku, jej otec však povedal. Keďže neviem, kto vlastne si, dám ti najprv 3 úlohy, kým oslávime zasnúbenie. Prvá, dal som upiec pre teba a tvojich ľudí 12 chlebov, každý 12 funtový. Tie chleby musíte za 3 dni zjesť. Peter nepremýšľal dlho, 11 chlebov dal veľkému jedákovi a 12 zjedol s ostatnými ľuďmi. Čo skoro pojedli všetko. Potom dal pán doniesť 12 obrovských sudov piva. Peter to mal vypiť za 6 dní. Veľký pijan vypil sám 11 sudov. Mladá slečinka sa bála, že Peter hádam nebude môcť splniť ťažké úlohy a od samej starosti ochorela. Domáci lekár bol presvedčený, že by jej pomohla len voda zo studne zdravia, ktorá je v ďalekej krajine. Pán teda kázal Petrovi, aby obstaral za krčach z tejto vody a dal mu na to 12 hodín času. To, že bude tretia a posledná jeho úloha. Vybral sa teda chýrny bežec na cestu k ďalekej studni a pretože sa cestou unavil, sadol si pri studni a zaspal. Prešlo už 11 hodín a Peter ešte vždy darmo čakal na vodu. V tvrdzi si spomenul na vyvolávača s mocným hlasom a kázal mu, aby pripomenul bežcovi, nech sa poponáhľa. Veľký vyvolávač sa dal volať, že sa zem otriasala, slečinka vypadla z postele a bežcovi praskol bubienok v uchu. Na to sa zobudil.
Rýchle trielil bežec späť a na sklený zámok dobehol v poslednú chvíľu, ešte kým uplynula lehota. Keď Peter splnil svoju úlohu, slečinka sa rýchle zotavila a hneď sa brala do kostola. Na svadbe nebol nikto taký veselý ako mladá panička, veľký jedák a pijan. Po celý ten dlhý čas, keď sa Peter musel podrobiť skúškam, jeho rodičia a bratia mali oňho veľa starostí. A po 3 týždňoch mal sa Peter vybrať so svojou mladou ženou na Smolný zámok. Od tesťa dostal pri sobáši do daru 4 belkov a veľké gazdovstvo. Ale kočiš poháňal na lúku, kde Peter po prvý raz uvidel koňa. Tam stal pekný zámok a pred ním čakal mužíček. Povedal Petrovi: postaral som sa o teba a postavil som ti tento zámok. Ďakujem ti zo srdca, odvetil mu Peter celý uveličený. A odteraz sa mu začal radostný život. Staručký otec a jeho synovia sa veľmi čudovali, ako sa na ich lúku dostal zámok, ale neopovážili sa na to vyzvedať. Keď raz v jarný deň sedeli na priedomi, vošiel do ich dvora koč, v ktorom bolo zapriahnutých 6 koní. Staručkému otcovi až dých zaseklo, keď z koča vystúpil Peter. Ján a Juri ho privítali veľmi prekvapení a rozradostení. Keď im Peter všetko rozpovedal, vrátil sa späť do svojho zámku a vzal so sebou aj rodičov a oboch bratov. Odteraz žili veľmi šťastní a spokojní a tak žijú až dodnes, ak nepomreli.